deje? Čo sa deje? Ale... Čo sa deje? Oni zvyknú bučať, keď sa niečo deje, že proste také veci, ako tam teraz napĺňajú kamióny a tak, tak zvyknú bučať. Ňoho. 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 No nebolo to až tak hrozne, ale... Ale na! Máme tu motýlika, no! No, tu ste preniesli vás od prasiatok sem. Áno, sem vás doniesli. Hej. Áno, áno, ahoj, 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 zlatko, ahojte, moje zlaté, áno, áno, čaute, čau Česko, čaute. Ty moje černoško. Ty moje černoško. Mám tam bibiku, tak ma to trošku bolí. Majú drsný jazyčok. Jo. Ale prečo... Jo... No, ale no, ale no. Zlatko môj, ahojte. Ahojte môj, ahojte. Ahojte. Ale to čo je toto? Zasekneš si tú nohu a zlomíš si ju. Tam pekne papinka. Kávate sa. Ako sa budkávajú. No, aký grupáčik tu je. Každý z každých. No.